Prajem vám nádherný slnečný deň. My máme teraz práve piatok, 1. máj, sviatok práce, zároveň v Egypte aj prvý víkendový deň. Takže chalani nie sú v škole a my sme u našich priateľov Niny a Richarda, ktorí už nežijú v Hurgade, ale presťahovali sa do súkromného mestečka blízko Hurgady, do El Gouni. A nie tak hoci kde. Sme v nádhernej vile, ktorá má aj vlastnú záhradu a bazén a kde sa cítim úplne ako egyptská milionárka. Všetko rozkvitnuté, lebo máj je čas, ktorý aj v Egypte znamená, že kvety kvitnú, zelená farba je ešte zelenšia. Akorát, že nám tu teraz pofúkuje a aj budúci týždeň by mal byť dosť rozfúkaný. Takto tu vyzerajú súkromné vily a je tu aj taká služba, že každé ráno príde pán a osobne čistí bazény. Aj o záhrady sa tu starajú. A deti, počujete, z bazéna samozrejme hneď to využili a skočili do vody. Za mnou vidíte tuk-tuky, ktoré sú známou MHDčkou v El Gouni, ale my sme išli autom a presunuli sme sa do kite klubu, kde sú rôzne preliesky a zábava pre deti, takže po bazéne teraz ide iná aktivita. Majiteľom tohto klubu som počula, že je šikovný Čech. To je fantastické, ako sa vedia ľudia z našich končín presadiť aj v ďalekom exotickom svete. Je to tu paráda. Dá sa tu posedieť a opáliť sa aj na pláži a zároveň je tu reštaurácia, do ktorej aj my ideme. Toto je časť pre deti a všetkých, ktorí chcú loziť. Aj naši už tam lezú. Dostali sme chuť na dobrú kávičku, tak sme si objednali takéto krásne kapučíno a pozrite sa na Nininho syna Richarda, motokarového pretekára a zároveň študenta, poctivého, ktorý ešte aj vo voľné dni sa takto učí. A už nám aj začali nosiť jedlá. Toto je kuracie s rýžou, sladké zemiaky s avokádovou prílohou, chicken fajitas, čiže kuracie mäsko tiež s veľa zeleninou, pizza margherita, pizza Hawaii. A my s Ninou sme si dali taký mediterránsky mix k tomu falafel, na ktorý sa práve pozeráte, a toto je tá miska s rôznymi omáčkami a kuracím mäsom a syrom. Majú zážitok, Adamko s Karinkom idú tuk-tukom a my autom. Šoférka, tá nás povozí. Ešte včera som mala dojazd 37 kilometrov. Práve sme zistili, že nemáme benzín, takže uvidíme, kde nás to
ale stálo, pretože sme tankovali celú nádrž, tak iba necelých 800 egyptských, čo je v prepočte asi 12,50 €. Oni majú nové. Ukáž? To Borizonik nemá. To je nádherné. Toto je normálne, že fakt krásne. Nina sa vytešuje z knižočky pre svoju vnúčku Sárinku, ktorá ešte nemá ani rok, ale už je vášnivá čitateľka. Takže knihkupectvo je obľúbený obchod celej rodiny a v tomto konkrétnom nájdete časť kníh v angličtine a aj, ako vidíte, v arabčine. Celkovo inak Egypťania veľmi knihy doma nemajú a ani tých knihkupectiev nie je veľa. Tu sa dá knihu si nielen kúpiť, ale rovno aj prečítať pri káve, pretože súčasťou knihkupectva je aj táto príjemná kaviarnička. Z knižnice som musela ísť na parkovisko, lebo sme so sebou zobrali aj Karimka a ten vie, že v Elgóne sú najlepšie auta v regióne, takže hľadáme nejaké Porsche, Lambo a iné, ktoré síce neviem, či tu práve v tejto chvíli sú, ale snad sa mu niečo pošťastí nájsť. Ono to znie na naše pomery zvláštne, ale celá Elgóna je vlastne súkromné mesto, ktoré má strážené brány a len tak hoci kto sa dovnútra nedostane. Iba ak ste rezidentom, máte tu zaplatený hotel alebo máte pozvanie, respektíve QR kód, ktorý vám pošle buď rezident alebo zariadenie, do ktorého smerujete v rámci tohto mesta a ktorým sa preukážete na bránach. Naozaj sa to prísne sleduje a výlet sem nie je len tak. Páči sa ti vila? Áno. Ideme? Áno, ideme tu. Ideme tu bývať. Next one. Dobre, hneď vedľajšiu. Next one. Ja som vedela, že sa ti bude páčiť. Yes, we need to buy this grill at home. Grill, to je tvoja láska, tvoj sen. A takýto? To není elektrický, nie? To je It is with, normálny na... yes, with wood and things. Much better. It is more good smell. By si robil, že? Doma. Yes? Fúka vietor. Yes, you have to clean skin. Toto je život milionárov. Úplne ako v hoteli. Už sú chlapí pokope, takže je jasné, že začína najkrajšia časť dňa, grilovanie. Ríško a Mohamed, hlavný šéf kuchári. Patriško je dobrý kuchár. On je dobrý kuchár, áno, ja viem. Ja som iba asistent. Ty si asistent iba, nevadí. Dobrý asistent sa tiež ráta. Tak toto vyzerá luxusne. Aj špízy, choď, Duško. Aj burgery. Všetko. Všetko, si hladný, že si dneska nejedol, láska? Nič? Iba niečo malé, že? Tak si Almost pochutíš. nič. Tak, takto si to my tu dnes užívame. Pomaly nám už aj slnko zapadne a nasleduje taká tá nádherná, v podstate už letná, aspoň pokiaľ ide o stupne a teplotu. Pohodička večerná a aj niečo dobré do brucha. Šikovný asistent šéf kuchára. A už sa objavil aj šéf kuchyne Richard. O chvíľu sa bude jesť. A pozrite, čo tu máme. Ozajstnú slovenskú horčicu. Tak tu si určite dám. Normálne, keď som tu, tak začínam rozmýšľať nad tým, že prehodnotím, že nechcem bývať v dome. Dobre, nikomu nemáme, ďakujem.
Deti sú tu šťastné, je to paráda. Ale hlavne, keď je človek so správnymi ľuďmi. Veľmi, veľmi sa tešíme, že máme takýchto úžasných kamarátov a že sme dnes mohli byť aj vďaka nim na tomto nádhernom mieste. Trošku nám je ale ľúto, že oni odchádzajú z Egypta, prázdniny, za chvíľu budú mať v škole deti a pre nich to zase znamená ísť rýchlo s ich deťmi na slovenské školy, kde ich čaká ešte celý jún, takže nebudeme s nimi dlhšie obdobie, ale verím, že sa nám podarí Slovensko a že v tom júli niečo spolu vymyslíme aj v mojich rodných Končinách. A s týmto sa s vami z nádhernej Elgóny lúčim. Verím, že ste mali príjemné pozeranie. Ak sa vám vlog páčil, tak budem rada za každý like, komentár, zdieľanie, za odber môjho YouTube. A ak ma chcete podporiť o kúšťok viac, tak sa môžete stať aj jeho členom. Ďakujem vám a teším sa na budúce.